Dobrý deň, naši milí poslucháči. Ale asi nie ste len poslucháči, ale aj videáči. Totiž naše rádio je špecifické tým, že ho možno aj pozerať. Myslím, že na budúci rok by sme mohli zmeniť názov nášho rádia. Čo tak videorádio, alebo... No, skúste porozmýšľať, či vám nenapadne niečo originálnejšie. Ale dosť úvah, ideme na to. 2. júnový deň na našej škole prebehlo stretnutie žiakov s rozprávkami. Z rozprávkovej krajiny medzi našich škôlkarov, ale i žiakov 1. a 2. stupňa zavítali známe rozprávkové postavičky. Ako to už v rozprávkach býva, museli sa aj počas tohto dňa plniť rôzne úlohy. Teraz ich ale plnili žiaci našej školy. Pri šípkovej ruženke museli so zaviazanými očami prejsť po vyznačenej trati, pri Patovi a Matovi skladali pucle a triedili šroubičky. Ďalej naši žiaci stavali pre 3 prasiatka domčeky, hľadali šaty pre Snehulienku, pri Dlhom, Širokom a Bystrozrakom skúšali svoje sily v preťahovaní lanov, ochutnávali kulinárske špeciality z kuchyne Šreka pred zlou Ježibabou, utekali na fúrikoch a po polúške pomohli oddeliť hrách od fazule. Sme radi, že sme prežili nádherný a príjemný deň a ďakujeme našim bôsmakom pod vedením pani učiteľky Ani Belkovej, že nás previedli svetom rozprávok. 6. júna mali deviatáci svoj deň. Na venčeku predviedli svoje tanečné umenie a završili tak kurz tanečnej školy Juraja Fábera pod vedením Mirky Ondrejkovej. Jablčkový tanec vyhrala Viktória Popierová a Mário Vlček, titul Kráľovna a kráľ získala Timea Holubčíková a Miroslav Kostka. Najkrajším tanečným párom sa stali Anka Adameková a Marek Kurajda. Gratulujeme nielen výhercom, ale všetkým, ktorí mali odvahu tanečný kurz absolvovať. Začiatok júna sme otvorili veľkolepým predstavením našich žiakov v obci s názvom Škola rodine, rodina školy. Deti materskej školy, základnej školy a základnej umeleckej školy prezentovali svoje talenty pred verejnosťou. Videli sme nádejných hercov, počuli spevákov či hudobníkov, prezreli sme si výtvarné práce našich maliarov. Všetko to umocnila videoprojekcia, ktorá esteticky dotvárala pódium či prezentácie fotografií a videí zo života našej spojenej školy. Ďakujeme všetkým učikujúcim, ale aj pedagógom, ktorí sa na tomto spoločnom projekte podieľali. V neposlednom rade ďakujeme rodičom i všetkým občanom, ktorí sa prišli pozrieť na naše kultúrne vystúpenie a prispeli na združenie Ruach. Na vstupnom sme vyzbierali 180 eur. Základná umelecká škola otestovala svojich absolventov. Jednotliví žiaci končiaci umeleckú školu predviedli, čo sa za tých pár rokov naučili. Gratulujeme Marekovi Luštiakovi, Kristíne Omamíkovej a Pavlovi Adamekovi, že to nevzdali, ale dobehli do víťazného konca. Nech sú nám príkladom. Tak, a prišiel vytúžený čas, kedy sa naše triedy vybrali za hranice všedných dní a išli pozrieť, ako žije svet. Poznávali sme síce len naše rodné Slovensko, ale stálo to za to. Máme tu toľko krás. Odskočím. Cvičenie OČ a P sme podnikli v našom blízkom okolí a veru poviem vám, bolo čo pozerať. Išli sme cez nadávky, pod Saláš a pod Poľanou sme sa vrátili domov. A zase naspäť k výletom. Čo všetko sme videli. Bystriansku jaskyňu, bábkové divadlo v Banskej Bystrici s názvom Dobrú chuť vlk, Ochtinskú aragonitovú jaskyňu, Kaštier Betriar, Banické múzeum v Rožňave, Oravskú priehradu s jazdou na lodi, Slanický ostrov, Slovenský raj krásna túra, letisko Sliač, akčná exkurzia lietadiel. V rámci predmetu Geografie malého regiónu naši deviatáci s pani učiteľkou Blaženiakovou absolvovali cyklotrasu Michalová Rohozná v rámci terénneho výcviku. Spomínali sme, že 2. stupeň absolvoval cvičenie OČAP. Nebrali sme to na ľahkú váhu a zmerali sme si svoje sily.
Deviatáci sa pochlapili a uzurpovali si víťazstvo. Na prvom stupni prebehli didaktické hry. Tu boli dve kategórie. V prvej sa stali víťazní žiaci z prvej D. V druhej kategórii zvíťazila 4. A trieda. Gratulujeme. Naši tretiaci si užívali. Ako? Kým sme sa my trápili v laviciach, oni si plávali v bazéne na zbojskách. Mali plavecký výcvik. Pani učiteľky ich veľmi chválili, že boli úžasní plavci. Aj tí, ktorí sa s vodou na začiatku nekamarátili, neskôr podľahli nadšeniu a plávali o 106. Pridala sa k nám tohto roku aj materská škola. Ani maličky sa nedali zahanbiť a zdolávali vodné prekážky, jedna radosť. Všetci do jedného sa bez slzičky bojili s vodičkou, aby počas prázdnin mohli v bazénoch či v mori zdokonaľovať svoje predplavecké skúsenosti. Prvá B ešte stihla v tomto školskom roku besiedku ku Dňu matiek, detí a otcov. Starostlivo si pripravili toto podujatie s programom, pohostením a samozrejme nechýbali ani darčeky. Pre mami, pre ockov, ale naprázdno neobyšli ani naši prváčikovci, keďže všetci oslavovali. Naši mladí záchranári absolvovali vyvrcholenie súťaže v celoslovenskom kole v Lešti, obsadili 12. miesto a tým hráčok Vybijanej sa zúčastnili celoslovenského kola v Trnave, umiestnili sa na 7. mieste. Gratulujeme, že dosiahli postup do najvyššieho kola, čo sa veľmi cení. Aj v tomto mesiaci sme využili veľkorysť našich spoluobčanov a ich zásluhou a zásluhou našich učiteľov sme mohli ako škola prispieť k darovaniu krvi. Ďakujeme. Tak a je tu koniec. Ani sme sa nenazdali a prišiel čas vytúžených prázdnin. Všetci sa veľmi tešíme, že budeme krásne letné dni prežívať mimo školských lavíc. Ale aj naša škola predsa potrebuje odpočinok. Určite ju už z nás bolia uši a možno aj nervy má na dranc. Niekedy jej vieme dať zabrať. Milá škola, pani riaditeľka a pani zástupkyňa, milí učitelia, tety kuchárky, upratovačky, pán školník, pani predavačka z bufetu, žiaci, dietky z materskej školy, prajeme vám krásne a požehnané prázdniny. Vaše redaktorky Vika Pohorelská, Majka Vočková, Lili Kurčík.